Vážený pán premiér, vážená pani štátna tajomnička, excelencie, ctené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som medzi nami pána premiéra privítal a aby som nezdržiaval tak, ako bolo avizované, a hneď mu udelil slovo. Nech sa páči, pán premiér, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Vážení dámy, vážení páni, je mi veľkou cťou a radosťou, že môžem dnes vystúpiť na tomto fóre a aj s takou veľkou hrdosťou v tomto náročnom čase povedať, že Slovensko je demokratická krajina. Sme krajina, ktorá rešpektuje ľudské práva, sme zodpovedný partner a spojenec. Máme jasné ukotvenie v NATO aj v Európskej únie a v Európskej únii a sme jej plnohodnotným členom. Myslím, že je zjavné, že to vyjadrujeme aj vo svojich dokumentoch, ale nielen v nich, ale hrdo sa k tomu hlásime aj svojimi skutkami. Naša vláda o zahranično-politickom smerovaní Slovenska nepochybuje. Silne chápeme dôležitosť a nevyhnutnosť spojenectva. Myslím si, že teraz je čas, kedy je veľmi potrebné hovoriť práve o význame, o tom, čo znamená spojenectvo. Keď si zoberieme to len na príklade kolektívnej obrany, tak myslím, že práve v týchto dňoch si všetci môžeme veľmi dobre uvedomiť, akú silu a veľký význam má kolektívna obrana pre bezpečnosť občanov krajín, ktoré sú súčasťou kolektívnej obrany. Čo to vlastne znamená význam alebo slovo spojenec? Boli roky, kedy sme dlho žili v bezpečí a mieri. Čas vojny si pripomíname len počas štátnych sviatkov. A možno sme zabudli, a hoci sme to často hovorili, že sloboda a mier nemôžeme považovať za samozrejmosť, tak sme možno zabudli na to, čo to znamená byť spojencom. Že to nie je len o tom brať, ale aj dávať. Že to nie je len o nejakých výhodách, ale je to aj o záväzkoch. Pretože to je podstata korektných a zodpovedných vzťahov. Na Slovensku však zažívame v posledných mesiacoch silné útoky práve na naše základné hodnoty. Môžeme povedať, že tieto útoky sú taký dlhodobejší úkaz, avšak posledné mesiace tomu bolo v omnoho väčšej miere. Tie útoky vidíme z oblasti tej dezinformačnej scény, ale aj taktiež s radou extrémistov. Ako som povedal, v posledných mesiacoch sa žiaľ tieto útoky vystupňovali a myslím si, že práve diskusia o obranej dohode bola takým lakmusovým papierom a mohla odhaliť mnohé veci, ktoré možno neboli úplne zjavné. To smutné je, že práve k tej dezinfo scéne a k extrému sa pridali a začali spochybňovať bývalé politické špičky tohto štátu. Sú to ľudia, ktorí sa svojho času hlásili k jadru Európskej únie. Práve títo ľudia sa žiaľ stali lídrami dezinformačnej scény. Chcú nás vrátiť späť do obdobia mečiarizmu, kedy sme boli pre Západ nepriateľnou, dovolím si to aj tak tvrdšie povedať, čiernou dierou. Môžeme si položiť otázku, či sa naozaj tam chceme vrátiť. A ja verím, že tá odpoveď na tomto fóre a u každého človeka, ktorý si spomína aj na čase nežnej revolúcie, je veľmi rýchla a hovorí jasné, nie, nechceme sa tam vrátiť. Slovensko má za sebou vyše 30 rokov
obdobia slobody, obdobia budovania demokracie, obdobia uvedomovania si, čo to vlastne demokracia znamená. Áno, dnes, po vyše 30 rokoch a takmer 30 rokoch samostatného štátu, vidíme, že to nie je ľahká cesta. Že sa môžeme ocitnúť niekoľkokrát po tejto ceste na križovatke a možno by sme ani nedúfali, že práve na križovatke, na ktorej dnes stojíme, že sa vôbec po toľkých rokoch na ňu dostať môžeme. Ukazuje to len jasnú skutočnosť. Demokracia, sloboda, mier nie je samozrejmosť. Stojí a padá na ľuďoch, ktorí v ňu veria, ktorí ju vyznávajú, ktorí o nej nemlčia, ktorí ju jasne deklarujú slovom i skutkom. A k tomuto sa naša vláda veľmi jasne hlási. Tak ako som povedal, sme pod rôznym útokom a sme terčom hybridnej vojny. Má to svoje, ako som povedal, má to svoje aj možno historické, neviem, či korenie je to správne slovo, ale vidíme, že vlády Slovenskej republiky túto oblasť podcenili. Brali sme aj naše členstvo v dôležitom spoločenstve Európskej únie, ale aj Severoatlantické aliancie za samozrejmosť. Je možné a môžeme skonštatovať, že sme si ho nedostatočne vážili. Že sme nedostatočne hovorili a vysvetľovali našim občanom, akú dôležitosť a podstatu to pre nás má. Je to pre nás výzva, ktorej sa naša vláda určite chce veľmi podrobne venovať. Ak môžem ešte krátke obhliadnutie práve prečo je možno práve súčasný čas takou križovatkou, pretože tu máme dve skupiny ľudí. A som hrdý a vďačný za tých ľudí, ktorí si pamätajú tie križovatky, možno tú najväčšiu z roku 1989 a potom tú ďalšiu veľmi dôležitú z roku 1998. Sú to križovatky, kde ľudia, demokrati, ľudia, ktorí majú rešpekt k ľudskej dôstojnosti a rozumejú, čo to znamená sloboda, nezaváhali, horeli túžbou po týchto hodnotách, horia ňou aj dnes a, tak ako som povedal, presadzujú. Ale tak opäť spomeniem tú skupinu ľudí, ktorá sa vyfarbila alebo ukázala sa v plnej nahote. Ľudí, ktorí tieto dva dátumy buď si nepamätajú, alebo pre nich neboli také dôležité ako pre nás. Ak spomeniem možno práve ten rok 1989 a to obdobie predtým, tak to bolo obdobie, kedy títo ľudia stratili vplyv. Vplyv, ktorý však poskytujú autoritatívne režimy a diktatúry. To na Slovensku už nikdy nechceme. A to hovorím ako predseda vlády Slovenskej republiky. Áno, sme teda na križovatke a naša vláda veľmi rozhodne bude investovať do rozvoja demokracie. Títo ľudia, tí druhí ľudia nás budú ťahať von z Európskej únie a z NATO, ale my budeme pevne stáť. Neuhneme a nevystrašia nás. Tak, ako sme neuhli a nevystrašili nás ani pri rozhodovaní o obranej dohode s našimi spojencami. Preto pre mňa, ako pre predsedu vlády, je prioritou v prvom rade revitalizácia prodemokratických hodnôt. Chcem ju postaviť na inklúzii, to znamená na spájaní prodemokratických síl a mobilizácii naprieč občianskou spoločnosťou. Počnúc mladými ľuďmi, pokračujúc mimovládnymi organizáciami, umelcami, akademikmi, politikmi, lídrami, ktorí stoja za týmito hodnotami. Najbližšie roky na Slovensku budú práve o demokracii, o slobode, o právnom štáte, o ľudských právach, o hodnotách. Taktiež ju chcem postaviť na odvahe. Nebudeme ustupovať alternatívnym scenárom pre Slovensko, ktoré ohrozujú našu suverenitu,
bezpečnosť našich občanov, ale už často spomenutú demokraciu. Je dôležité, aby sme ako vláda zvýšili kredibilitu a dôveru v štát. V právny štát, v spravodlivý štát, v slúžiaci štát. A to sa nedá inak ako osvetou, ako investíciou do vzdelávania, ako práve rôznymi diskusiami, ale aj rozšírením vôbec priestoru vo vzdelávaní na hodnoty a obdobia, kedy sa o demokraciu na Slovensku bojovalo. Aby každý z nás mal, poviem, v génoch pochopené, čo sa na Slovensku udialo, ako sme našu demokraciu získali a že je to kľúčová hodnota, bez ktorej tu nechceme a nevieme žiť. Taktiež posilníme kapacity na boj s dezinformáciami. Znamená to dobudovanie centra hybridných hrozieb a jednotiek s tým súvisiacich na rezortoch. Zintenzívnime spravodajskú činnosť v odhaľovaní aktérov hybridných operácií. Posilníme spoluprácu s partnermi v Európskej únii a NATO, ale aj veľmi radi s Ukrajinou. A samozrejme podporíme aj strategický kompas v Európskej únii. Pretože spoločné hodnotenie víziev a rizik v bezpečnostnom prostredí nás robí silnejšími. Na záver poviem, že chceme riešiť výzvy budúcnosti, nie minulosti. Chceme zvládnuť zelenú transformáciu. Vidíme v nej veľa príležitostí. Nové pracovné miesta, nové investície, perspektíva pre mladých ľudí, ktorí veríme, že nebudú odchádzať zo Slovenska trvalo, ale že sa budú vracať a budú investovať do vlastnej krajiny, do vlastného domova. Taktiež je to o podpore slobodného podnikania, o priestoru pre nové startupy, pre nové hviezdy, ktorých na Slovensku alebo ktoré Slovensku vo svete reprezentujú. Nie je ich málo, ale chceme, aby ich bolo omnoho viac. A taktiež dlho a často spomínaný plán obnovy, ktorý je plánom, je nástrojom obnovy Slovenska. Dámy a páni, dovolte mi, aby som na záver spomenul na človeka, ktorý mnohé z toho, čo som povedal, vystihoval svojim životom. Bol symbolom práve tohto budovania demokratického štátu a veľkej povesti Slovenska v zahraničí. Sám ho stelesňoval. Dnes zosnulý Eduard Kukan. Viem, že dnes ste mali minútu ticha, ale myslím si, že je dôležité, aby sme tohto človeka nosili v mysli aj v srdci, pretože práve on je tým lídrom, tou elitou, ktorý žije v nás a ktorý položil pevné základy demokracie na Slovensku a zahranično-politického smerovania. Ďakujem vám pekne. Ďakujem veľmi pekne, pán premiér, za váš veľmi otvorený a štrukturovaný príspevok, ktorom ste sa dotkli tém zahraničnej európskej politiky, ktoré rezonujú vo vás v týchto dňoch. Predtým, než vám položím otázku...